Prosím. Čau, ja som, čo dávaš? Nič, ty vole, tunak si rudlujem v izbičke, matka nasratá, ty vole, úplne nejde mi karta. Čo sa deje? Nič, volal mi Hliničan z Mikuláša, že na chodku včera drblo 50 čísiel, že sa máme okamžite dostaviť. Ide tam bomba, idem ja, Matehúbka, budú tam všetci, večer je Bajlando. Akože všetci mi idú love, nemám živej a nemôžem ísť s vami. Jedné peniaze nejsú problém, však ti požičame. Je tam meter snehu, úplný masakér, jarná posledná snowboardovačka. Večer púšťame plátne s vecom v Mikuláši. Zavolám ti za 10 minút, idem si to vybaviť. No čau, čo ideš? Dinero mi požiča 5 litrov, ale iba do útorka, takže idem s vami. Teším sa ako hovado. Máme auto? Auto akože není problém. Jedno auto bere bomba, moja stará bere auto, ubytko máme u Breska, zajtra jazdíme, potom si grillujeme, proste bude karta a bude kaša. Juchu, jedino! Otecko ide hore, na hory, otecko ide hore, na hory, jazdiť, žlaby, baliť, babi. Juchu, jedino! Otecko si ide spáliť ksicht, chápeš? Otecko ide nakladať do pácu meso a potom ho grilovať. Žije spálené ksichty. Je jar. Na chopku je pokokot snehu. Sme tam my, naša banda, zo pár dogabaných lyžiarov, chápeš? Už nejsme na sídlisku, sme hore, na horách, ide nás zadrbať lavína. Brinzové halušky na murovi dominová babina. A keďže máme radi luxus, bývame na 3 stupniach so všetkými mojimi ľuďmi. Zajtra si dám centrál. Centrálny žlab. Dole pod ním, keď zídem, si ubalím veľkého špeka. A keď dojdem až dole, sa nadrbem s Danicou, ako psisku. S tou herečkou, čo je furt nadrbaná. Tak to vyzerá jarné jazdenie na chopku. Tak sa pridaj k nám. Plaváci došli a Janina maľovaná. She's done.